dnes zase na obrazovkách televízie Markíza uvidíme teba. V netradičnej, tradično-netradičnej polohe, lebo na jednej strane tradične, budeš tam sama za seba, na druhej strane nie v reflexe ani v spravodajstve, ale... Budem tam hrať... Ešte si nepovedala, kde, ale... Súsedo. No, vidíš. Toto mi spravili. Toto mi spravili. Toto ti spravili? Áno. A podľa mňa sa tam brutálne hodíš. Podľa mňa veľmi dobrý nápad. Áno. Keby šlo do komediálneho seriálu. No, však a prečo nie? Však práve. To je veľmi dobrý nápad. No, dobre, my sme ti s Peťom v podstate boli na chart show a on je veľmi veselý a my sa poznáme aj tak neoficiálne, čiže vy viete, že aj my sme veľmi veselí. A on mi hovorí, že počúvaj ma, že Kika, že ty si v celku fany, že poď si k nám zahrať. A ja hovorím, tak jasné, čo by nie, ale ja som nečakala, že mi bude ešte v tom týždni volať produkcia, že mi normálne príde scenár a ja tam reálne budem. Čiže ja som to brala, že len v rámci srandy a je dôležité si vedieť zo seba urobiť srandu. A potom mi prišiel scenár, tak to bolo veľmi veselé, kedy som sa to učila a bola som doktorka Lengerová sieť lekárni Hieronymus, to bolo moje fiktívne meno, lebo samozrejme som tam hrala investigatívnu novinárku a bola som na stope šmejdom. OK. A vieš čo, poďme si to pozrieť trošku. No nie, Ježiš. Vydrž to. Nie, Lenka Roma, nie Ježiš. Poďme na to, opäť Marcin, áno. Ďakujeme. Vidím. Matias Svetele. Počkaj, to tam nemôžeš dať, lebo ma vyhodí. Ne, Matias, kýkuš líbedých. Nie, on to nedá, dali sme to my. Ďakujem. Nemám za čo, bite. Čo toto bolo? Kristina Kevešová si momentálne hľadá nové zamestnanie. Tak to je ten prvý apríl. On má zmysel pre humor, náš riaditeľ. Ja dúfam. Ono to v podstate bola taká scénka, kedy tým pádom, že ja dám Zuzka ako pokoj s tými šmejdami, ktoré ona predáva, tak mi odovzdali tajný zoznam. A na tom zozname mali byť tí najvyšší šmejdi, ktorých teda my máme. A oni mi to teraz tak dali, ja sa to tak pozerám. Vieš, ja som tiež akože Cvokhaus. Hovorím, Matias Svetele. Ale fakt som nečakala, že niekto toto urobí, že Peťo to tam strihne, že to dáva. Myslím si, že teraz sa to dozvedel aj náš Matias. Čiže dúfame, že má zmysel pre humor. Samozrejme ten zvyšok, lebo to nebola len jedna z tých scénok, ale... Ty máš toho viac. Samozrejme. A však toto robíš ľuďom aj ty, halo. Tiež predpokladám, keď s niekým sa rozprávaš a zrazu, ale máme toho viac za ten zamrz, nevieš. Viac ako to, čo ste mi... Ja som nevidela nič z toho, čiže ja neviem, čo sa tam dialo. Pozeraš sa na seba? Dnes musíš pozerať. Ja trpím, keď sa na seba pozerám. To iba Roman je taký, že sa na seba pozerá. Ja milujem pohľad na moju hnusnú tvár. Ale predsa dnes večer budeme teda mať možnosť vidieť tvoj herecký výkon, lebo v tomto prípade to nie je len herecký. Také cameo, ale aj to, hovorila si, že si mala scenár, nebolo to len o tom, že si pozdravila a zavarili sa dvere pred tebou. Takže naozaj, ako to zvládla naša Kika, si môžete pozrieť dnes v Súsedoch. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Držíme peste aj nám, ako to budeme celé pozerať. Ďakujeme a teba, aby ťa nevyhodili. Dobre, Kika. Ďakujem, Matias, prosím, nie.